Základná umelecká škola Ivana Balu vyšla 25. a 26. augusta zo svojich tried do školského areálu. Počas dvoch dní pripravila program pre budúcich záujemcov o štúdium, v ktorom zahrnula viaceré druhy umenia. Budúci tanečníci, výtvarníci či muzikanti tak mohli objaviť, v čom majú najväčší talent. Blíži sa začiatok školského roka a Základná umelecká škola občianskému združeniu Balula ponúkla priestor a vlastne spoločne sme pripravili pre deti nášho mesta, ale nie len samozrejme nášho mesta, dvojdňové krásne podujatie, ktoré sa volá Zažiť s nami umenie. Bolo to vlastne také zážitkové podujatie, kde deti mohli spoznávať tvorivou formou rôzne druhy umenia. Naším cieľom bolo z každého rožka toho umenia aspoň trochu načrtnúť pre tých, ktorí nás prídu navštíviť. Vo štvrtok sa v programe predstavili folkloristi a výtvarníci. Štvrtok patril malým folkloristom, kde sme pre nich pripravili tanečný domček, učili sa tance z Vašca. Taneční lektori k nám pricestovali z Liptovského Mikuláša, Daniel Devečka s partnerkou a vlastne roztancovali nám to štvrtkové popoludnie. Ďalej sme mali pripravené tvorivé dielne, tiež na ľudovú tematiku a to bola vlastne prezentácia pastierských hudobných nástrojov, takže fujara, pišťalky, dvojačky, drumble, jednoducho všetko také iné, ale naše tradičné. A všetci tí, ktorí majú radi výtvarné umenie, tak spolu s pani učiteľkami zo Základnej umeleckej školy Ivana Balu mohli toto popoludne tvoriť v takom dome umenia alebo dome farieb a tam vlastne mohli modelovať z hliny, malovať na tvár, vytvárať si prvé nejaké také akože sošky z hliny a jednoducho zoznamovať sa s farbami a s tým všetkým umením, ktoré sa dá s farbami vytvoriť. Je to veľmi príjemné, akcia je dosť pestrá, čo sa týka aj programu. Podporujem takéto udalosti, lebo treba akože v meste takéto komunitné nejaké udalosti a kultúrne veci robiť. Štvrtkový večer ukončila jasenovská skupina Maybe. V piatok si návštevníci hudobné nástroje mohli aj vyskúšať. Škola otvorila svoje triedy, aby si deti mohli zahrať na ukulele, harfe, bicích či kontrabase. Myslím si, že práve využitie voľného času detí takýmto smerom je práve to, čo by malo byť pre nich dôležité. Zmysluplné využitie voľného času detí je asi to najdôležitejšie, lebo keď budú mať dobre využitý voľný čas, tak nám budú prinášať radosť. Už len napríklad tým, čo vyrobia a budú sa tešiť z toho. Sa mi páči kreslenie a ešte sa teším na vyrábanie. Páči sa mi také to tancovanie tu a tie festivály proste. Tancovali, spívali, ešte som aj skúšal flautu. Program svojim vystúpením doplnila aj žiačka školy Michála Hofericová. Celé podujatie zakončila hudobná skupina z Dolného Kubina The Backstep, aby aj oni touto cestou oslávili 30. výročie školy. V minulosti to boli chalani z Kubina, ktorí takisto vlastne boli vychovaní na našich dolnokubinských zúškach a spevák tejto skupiny Rastio Petkáč bol vlastne bývalým žiakom Základnej umeleckej školy Ivana Balu. A tým sme vlastne chceli akoby trošku potvrdiť to naše 30. výročie a tak slávnostne ho spoločne oslaviť. Podujatie podporil grantový program Šanca pre všetkých a výbor Bysterec.